chýb, ktoré robia kupujúci pri kúpe bytu. Prvé, podceňujú lokalitu. Prever si ju cez deň aj v noci. Chyba číslo 2, nekontroluješ právne dokumenty. Prezri si ťarchy, vecné bremená, prípadne iné poznámky nachádzajúce sa na liste vlastníctva k danej nehnuteľnosti. Chyba číslo 3 je podceňovanie skrytých nákladov, ktoré sa môžu týkať rekonštrukcie, mesačných platieb, fondu oprav, prípadne iných výdavkov, ktoré spájajú s kúpou tvojej nehnuteľnosti. Chyba číslo 4. Vyberáš očami na základe fotografií. Naozaj je veľmi dôležité ísť na samotnú obhliadku. A chyba číslo 5 je to, že sa príliš ponáhľaš. Na výber nehnuteľnosti si naozaj nechaj čas, napíš si pre a proti, nakoľko málo ktorý z klientov nájde presne to, čo hľadá. Ak pracuješ so správnym maklérom, ten ťa udrží pri zemi a poradí ti, prípadne ti vypichne pozitívne nehnuteľnosti, ktoré možno ako kupujúci nevidíš, ale aj ťa upozorní na nejaké negatíva. Chceš kúpiť byt bez stresu a chýb? Som tu pre teba. Neváhaj, kontaktuj ma a ja ti rada pomôžem. Pre viac tipov ma sledujte.